Už dnes večer uvidíte v Inkognite nevídané. Miško Hudák použije na uhádnutie tajného hostia nielen svoj intelekt, ale aj iný zmysel. Aký? Sledujte. Pozvanie do štúdia prijala úspešná herečka, aktuálna aj vyšetrovateľka seriálu Za sklom Jana Kolesárová. Presvedčila ju hlavne typický ženská vlastnosť – zvedavosť. Ja som bola zvedavá, pretože ja som to videla veľmi, myslím, jednu alebo dve časti, tak nejak náhodou zase, pretože ja jednak televíziu nejak nesledujem a nepozerám ani v štátoch. A keďže tu nie som, tak som, ale viem o tom, tak som bola zvedavá. Myslím, jej, ako zvedavosť. Chcela som sa toho účastniť. Som zvedavá teraz, že to dopadne. Jana sa bála, či vôbec háda, či uhádnu, no stalo sa to, s čím nik nepočítal. Herečku uhádol Mišo Hudák takmer okamžite. Aj inde ako na Slovensku? Áno. Je to Jana Kolesárová? Hádajte, čo ho presvedčilo. Naozaj bolo cítiť parfém, Janko ho má veľmi príjemný. Dávno sme sa nevideli, veľmi dlho sme sa nevideli naozaj, ale to je tak rýchlo ti pracuje v hlave, to vyskladanie tých logických súvislostí, že to bolo takmer jasné, že ideme týmto smerom. Toľko u nás už bolo hostí a ja si celkom dobre pamätám, kto u nás bol, že mi z toho skrátka vyšlo v tomto prípade, ešte keď som si to potvrdil otázkou, že či teda žije aj niekde inde zároveň, tak to bolo takmer jasné, že to bude. Bolo to veľmi jednoduché. Takúto nezvyčajnú situáciu si nenechajte ujsť. Martina Štefánková, Televízia JOJ. Odhaduje sa, že Karel Gott za život by spieval okolo miliardy českých korún. Svoj záved menil spevák počas života viackrát, no v jeho živote nastal jeden zásadný míľnik. Ako vyzerá posledná verzia závetu? Všetky podrobnosti nájdete na našom showbizovom webe topstar.sk.